nemenovaná to firma, ktorá v 90. rokoch prišla na slovenský trh a doniesla rôzne nové produkty. Príklad, to mladšia generácia sa to nebude pamätať, ale my sme za komunizmu nepoznali niečo ako cottage cheese. Také sa u nás nepredávalo, prišlo to z Francúzska. Tak táto veľká medzinárodná firma doniesla cottage cheese. No a po prvých 2-3 týždňoch zrazu pád predaja. Beznádejné, hej? Obrovské straty. No tak rýchlo sa zvolala fokuska, prišli sociológovia, vyspovedali ľudí a snažili sa aj s psychológmi a snažili sa pochopiť, kde môže byť problém. Kde bol problém? Vo Francúzsku sa cottage cheese natiera na čierny chleba. Slováci chytili lyžičku a začali to jesť ako jogurt. Je to úplne legitímne. Prečo nie? Ja ináč to asi tiež jem skôr lyžičkou. Možno, že aj viacerí poslucháči sú podobní ako ja. No však to je v poriadku. No ale problém bol ten, že tak ako niektorá treska napríklad sa predáva s malou lyžičkou plastovou, tak takto začali predávať aj ten cottage cheese, lebo prišli na to, že musíme k tomu Slovákom pridať lyžičku, lebo vtedy sa prudko zvýši predajnosť. Presne tak aj bolo. Inými slovami, tá firma prišla a uviedla nejaký produkt na trh bez toho, aby ten trh poznala. Aby poznala kultúrne... Slováci nemajú lyžičky doma malé. No, proste, keď dám lyžičku, zvýšim... Lebo Francúzi to natierajú na chleba. Ich ani nenapadlo, že by to niekto mohol jesť lyžičkou. A to je presný príklad toho, keď podnikateľ podcení niečo, čo sa volá proste kultúrne pozadie, isté hodnotové rámce a niečo, čo sa volá tradície. Že istým spôsobom narábate s tým, čo vás obklopuje.